tomto videu si ukážeme, akým spôsobom môžeme zapísať výsledky súťaže kata, pokiaľ sa bude jednať o kata na známky. Opäť si vyberieme kategóriu, ja ju tu mám už na začiatku, takže kata pavúk. Tu vidíme rozlosovanie a ak potrebujete robiť s pavúkom, pozrite si video pavúk. Tlačidlom časomiera sa dostaneme k záznamu výsledkov jednotlivých súťaží kata. Pred sebou vidíme opäť v ľavej časti dátum a názov súťaže, názov kategórie. Ak sme ešte nezverejňovali výsledky divákom, môžeme použiť tento monitor, aby sme videli, ako bude vyzerať časomiera, ktorú uvidia diváci. Ak sa vrátime do tohto okna, tak si môžeme pozrieť, čo tu máme k dispozícii. Pred samotnou súťažou v tejto kategórii by sme mali nastaviť, ako budeme súťaže kata hodnotiť. Môžeme si vybrať teda vlajky, ako v predchádzajúcom videu, alebo si môžeme vybrať tablety na body. Ak si vyberáme tablety na body, je potrebné určiť počet rozhodcov. Vyberieme si 5 rozhodcov a ukážeme si, ako zapísať priebeh a výsledok súťaže kata. Pred samotným cvičením kata si musíme pozrieť tento ovládací panel. Na začiatku tu máme zmenšeninu alebo miniatúru našej časomiery, ktorú vidia aj diváci. Máme tu napísané mená súťažiacich, ktorí nastupujú v prvom zápase tejto kategórie, pričom meno súťažiaceho je podfarbené takou farbou, akú má zaviazanú šerpu. No a pod tým máme mená súťažiacich, ktorí sa pripravia v ďalšej súťaži. Pred samotným cvičením kata by sme si mali nastaviť, aké kata jednotliví súťažiaci cvičia. Takže ak klikneme na tlačidlo Kata Current, otvorí sa okno, v ktorom môžeme vybrať kata, ktorú si vybral do tohto kola zápasník s červenou šerpou z daného zoznamu. V zozname môžete vyhľadávať priamo názov kata, alebo môžete využiť okno Search, v ktorom môžete buď použiť číslo kata, ak si ju pamätáte, alebo začnete písať názov. Výber kata treba potvrdiť tlačidlom Uložiť. Kata sa zobrazia pri menách jednotlivých súťažiacich. Pokiaľ je to stanovené hlavným rozhodcom súťaže, nastaví sa 35-sekundový interval, v ktorom súťažiaci má nastúpiť na tatami a začať cvičiť svoju zostavu kata. V dolnej časti máme tlačidlá označené ako AK a AO. Klikneme na tlačidlo AK, vysielame tým signál súťažiacemu s červenou šerpou, aby sa pripravil a začal cvičiť svoju zostavu. Keď súťažiaci odcvičí svoju zostavu, rozhodcovia mu zadajú známky na tabletoch. My tieto známky môžeme načítať tlačidlom Refresh. Po stlačení tlačidla Refresh sa známky načítajú a vypočíta sa aj výsledná známka tohoto súťažiaceho. Potom môžeme dať signál, aby začal cvičiť ďalší súťažiaci. AO. Keď tento súťažiaci docvičí, rozhodcovia opäť rovnakým spôsobom zadajú známky. Ich načítame tlačidlom Refresh. Potom, čo sa známky vyhodnotia, vidíme víťaza. Ak stlačíme tlačidlo Nokači, označí sa víťaz a my tento výsledok môžeme dať vedieť divákom prostredníctvom tlačidla Monitor. Po zobrazení na monitore sa výsledok automaticky uloží.
Ak by tlačidlo zostalo zelené, môžete tento výsledok uložiť sami. Ak by ste ešte pred zobrazením tohto výsledku na monitore chceli opraviť niektorú známku, je to možné. Stačí na ňu ťuknúť a známku opraviť. Ako oddeľovač desatinných miest používajte prosím bodku. Z ďalšieho zápasu sa preklikneme tlačidlom Next. Ak máme na to dostatok času, pokiaľ cvičili predchádzajúci ťažiaci, mohli by sme si tlačidlom Kata Next zapísať kata aj tých, ktorí budú nasledovať v ďalšom zápase. Inak musíme tie kata zadať ešte predtým, než budú cvičiť to súťažiaci. By sme sa chceli prepnúť do repasáže 1 alebo repasáže 2, môžeme použiť tieto dve tlačidlá a na finálovú súťaž môžeme použiť tlačidlo Finál. Ďakujem vám za pozornosť.